Zdravím všetkých ľudí, čo práve pozerajú toto video. Moje meno je Pesimister 007. Bez toho 007, ach bože. Pôvodne som sa tak chcel volať, ale no. Na čo si komplikovať život. Dobre, tentokrát sme sa stretli pri hre menom Robbery Bob, Man of Steel. No, Man of Steel. Dobre. Ak robím takéto nejaké šialenosti, nevšímajte si to. Dobre. Vlastne no, tuto hráš za takého zlodeja, čo vykráda domy a niektoré domy sú strážené a to je proste všetko. Dobre, takže môžeme začať hrať. Však na čo to podrobnejšie vysvetľovať. Však vy to uvidíte aj sami. Aspoň dúfam. Dobre, už stačí žartov, poďme na to. Proste takto vojdeš do domu, môžeš si ho takto trošku poobzerať a vyhráš to. Easy business. Dobre. Poďme na to. Nebudem to zbytočne zdržiavať. Proste po poklad a je to. Dobre, tiež vyhraté. Ľahká hra. Inak pozrite sa na toho oranžového, ako keby mal pištole, tak beží. Tak čudne. Aha, vidíte? Teraz takto. Stráži toho babka a teraz, keď ma uvidí, no tak sa rozbehne po mňa s valčekom. Akurát sa unavila a ona ma môže tým valčekom aj trestnúť. Vidíte? A prehral som. Dobre, to je jedno. Poďme od znova. Takto, babka, ahoj babky, ahoj babka, ahoj babky. Som chcel povedať, dobre. Pozor, uhni. Však, poď. Dobre, ďalší level za mňa. Toto bude tiež určite veľmi ľahké. Ale ako dávno som nehral túto hru. To vám musím uznať. To som dávno nehral. A ináč viem aj dobre chytáky na túto hru. Nie sú to cheaty ani nič také. Ani žiadne iné blboviny. Proste uvidíte chytáky. Mám nápad. Takéto špeciály budem dávať za taký pekný počet lajkov. No tak, ak dáte toľko lajkov, ako ja budem chcieť, no tak urobím taký špeciálik, ako keby, dobre? Takže, ak prekonáme hranicu 10 lajkov, čo je pre mňa strašne veľa teraz, strašne veľa. Ak prekonáme 10 lajkov, uvidíte, ja dám ten špeciál. Uvidíte. Bude to trvať nejakú pol hodinu alebo dačo také, takže sa môžete mať na čo tešiť. Dobre? Súhlasíte? No dúfam, že áno. A ináč, ja čo som pozeral tie ostatné videá, čo ja som urobil, vy vôbec nedávajte tie lajky. Jedno video má zo 30 zhliadnutí a má len 3 lajky. Tak a to je bieda podľa mňa, no. Prepáčte, nemyslíte si, že ja vás do tohto nútim. Dobre? Ale ako, podľa mňa to je pravda. 30 zhliadnutí a len 3 lajky. Ako, ja chápem, ak nechcete dávať lajky, no tak nemusíte, ale mňa to vždycky poteší. Takže už viete, za 10 lajkov špeciál. Takže, OK. Takto. Toto tu je ináč policajt. To robí to isté, čo babka. On ťa chytí, napríklad takto. Aha. No nechcem teraz, že by ma chytil, ale chytil ma. Á, dobre. Ujdeme mu. A hotovo. Idem na ďalší level. Teraz ako tu vidíme, Pajček sa prechádza cez domček. A ináč títo ujovia, no tak volajú políciu. Vidíte? Je tu telefón, policajtská hlava a tuto beží po mňa policajt. Dobre, skryjeme sa tu na chvíľu. Alebo nie, čo to? Prebehneme, chytíme poklad.
Dobre. Čo to tu? Čo ti je? Ty ma vidíš aj cez stenu. Opíjal si sa dneska, či čo? Ej, zatvorím dvere. No, dobre. Teraz tebe ich naopak otvorím. Dobre. Tu máš. Policajt. Aha, ako prdí za sebou. Za sebou zanecháva také obláky, to znamená, že prdí, prďochy. Aha, vidíte? Dobre, ujdeme mu. Dobre, tak ja si myslím, že na dneska to už bude stačiť, že... A tiež verím, že tých 10 lajkov dáme. Spoločnými silami to dáme. No, dúfam, že áno. Dúfam, že áno. Dobre. Tak ja sa s vami lúčim, Pressing Mister sa s vami lúči. Ak sa vám páčilo videjko, dajte like. Ak sa vám nepáčilo, tak dajte dislike, ale mňa to nepoteší, samozrejme, mňa to nepoteší. Tak, píšte do komentárov, či chcete viac takýchto videí a no. Uvidíme sa na budúce, čaute, majte sa, dovidenia.